Čo kameru? Treba paráty, že tu nemôžu byť aj dvaja, to na jednu, to je veľmi veľa, hej? To je veľmi veľa. Ja viem. Šádi ticho, buď. A poď ideme. Stík. Stík, však to je prilepiť, ty debil, stík. Jo, stík tak. Nie, stík a stík. Čo tam je? Ale ten dám na koleníka. Každá Paťka vyberá okuliarky. Hrajem si kariovu. Veterinárka. Veterinár. Taký zabité, to taký. A tu tam je také že veterinárka a že klinika. A prečo pod mňa tvrdé? Že Royal Clinic. Ešte okuliare mama nevidí. A tam to nevidí. Takže tam je korona. Nie, to sú bodky. Takže tam je. Však to rozkázy sa rotajú. Koľko hodín? Ale ja nemám zapnutý. Tak si ho zapnúť. Mia, ideme. Kto zoberie vylomeniny? Buď je taký pravý. To to pýta. Že... Pozrite, to sú iné stoličky. Dve také a dve také. Hobiu, tam nejdeš, hobiu. Neskočím, ale hobiu. Ale prečo obidve? Aký už máte video? Koľko minút? 2 minúty iba. 3:23. 3 minúty. Mia, Romienka, čo si? Vidíte, dneska som vypila šalenú kolu zero. Nie na fotbal. Že kolu. Tak som vedela, čo Krista nevyberie. Tyka blondína. Dajte mi dovoľku. Ja volám tu právnika. Kde je moja mamila? Už to nie je stolička. A čo za? A daj s nimi. Čakám, že na tu mamie. Zapnem ho. Je. Právnik. Treba mi šikať, neviem. Vidíte, čo mám robiť? Dobre, tak. Ja neviem. Ja musím ísť. Ide, Takže 22 je džungla. Tak kde máme my tú džunglu? Dajte, že už stačí. Prirodzený make-up. A to je zdravo, ideš na to, čo sa spôsobne nechodí. To kuchyňu treba hovať zdravo. No, podávané trestné. oznámenie. Čo nám ide? Ide nám dneska. Čaute, práve. Počúvajte ma, nemám tu notebook. Paťa, ticho. Takže mi prosím vás. Však voláš cez mobil. Alebo tak. Takže prosím vás, vypýtajte. Čo vypýtajte? Oznámte, že taký ujko, taký modrý. Paťa, potichu. Že na chrbte. To ten. Tašku? Taška a mák. Ideme odskočiť, to vidíte. Dovodíme do